Čaute, dneska si po dlhej dobe zahrajeme Roblox. Naposledy som Roblox točil pred 3 rokmi, takže to už je fakt dlhá doba. No keď ste to video nevideli, tak sa na ňo môžete ísť pozrieť. Ja vám tu dám screenshot, alebo proste fotku toho videa, že jak to vyzerá to video. No a našiel som nejakú hru, ktorá sa volá Sky Race Simulator, takže proste na lyžiach tu rejsujeme, zavodíme na lyžiach. Takže vyzerá to celkom dobre, takže preto som vybral túto hru, lebo proste nevedel som, že aké hry mám vybrať, takže nejakú random hru som našiel a vyzerá celkom dobre. Takže poďme ísť do Race. Aha, a teraz mám asi klikať a budem teraz zavodiť. No tak ja prehrajem, ma prebehol aj ten noob. To asi prehrajem, lebo tu sú fakt z toto rýchli. Dobre, tak to asi prehrajem. Nie, že asi, ale určite. Lebo už som prehral aj. Ale počkej, možno ho prebehnem. Prebehol som ho. Aspoň toho nuba som prebehol. Kam to jak ďaleko je? Celkom. Sme začínali otámať a končí to tu. Dobre, ale už som tu a aspoň porazím toho nuba. No ani som to nestihol, nevadí, ale tak porazil som toho nuba, som predposledný. Aj tak čo sa dá čakať, ja mám že 11 range. No musím zistiť, že aha, počkaj, už viem ako posilovať. Dobre, tak asi poďme na toto. Tu viem klikať a budem posilovať, ale že posilovať, ale že proste trénovať. Takže ja trochu naklikám a môžem ísť zavodiť. No, naklikal som tak asi 500, ale dostal som 2,5 zadarmo. Neviem skade, ale tak som dostal zadarmo 2,5 Strangeu. Takže teraz budem rýchle, si myslím. No ideme sa pozrieť. No musím klikať rýchlo. Zatiaľ to nevyzerá tak dobré, ale už sa zrýchľujem. Možno prebehnem aj tu čekám. Neviem, prečo mi tam hore v strede ukazuje 2960 a keď normálne mi ukazuje 3256. Neviem, to je taký bug, to je no. No počkaj, mám veľa vinov, takže môžem z toho dať nejaké vajíčka. Takže čo tu máme? Takého huskyho. Dobre, otvorím sa ešte toto. Som taký opening vajíček. Som dostal Messiho. Goat. Ale dá celkom veľa. Dobre, takže teraz to bude asi, keď pôjdem teraz trénovať. Kde môžem ísť? Tu. To mi to bude dávať asi viacej. No dá mi to 160 km. Tak to je mega dobré.
No takže naklikám možno koľko asi, tak 20 000, možno viacej, neviem. No, naklikal som 26 000, aj keď tu mi ukazuje 31, ale neviem. No, pozrieme sa, či tu nie sú nejaké veci inakšie. Počkaj, za 15 000 vinov. To môžem. Dobre, idem zavodiť, lebo nič tu není. No, takže ideme zavodiť, teraz klikám. No, už som predbehol dosť troch asi. Už som rýchly, takže ja budem asi druhý alebo tretí. Dobre, som tretí. Počkej, dostal som nejaké lyže. Mám nejaké lyže, som dostal nejaké lepšie. Také žlté. Ja sa pozriem, že čo tu sú za veci. Nič také zaujímavé. Počkej, 10, dobre. Poďme tu. A idem trénovať zase. Potom dajaké toto tu. Free veci tu mám. Tak. No, trochu som naklikal. Trochu viacej asi. No, počkej, naklikám 300 000 strange. No, ideme zavodiť. Vidíme, že či porazíme toho Bunnyho. Neviem, bo on je rýchly, ale tak. No tak toho neporazíme, on je mega rýchly. On je ten boss, on je rýchly, ten Evil Bunny. Dneska zdáme sa, že musím ho poraziť. OK, takže mám 500 000 strangeu. No ideme teraz vyskúšať, či porazím takto Evil Bunnyho. No ideme na to. Musím čo najrýchlejšie klikať. No tak to bolo tesné. Ešte potrebujem trochu viacej a porazím ho. To bolo asi iba o sekundu neskôr. Dobre, musím ho poraziť. Idem ešte cvičiť. A musím ho poraziť dneska. Dobre, takže mám 1 000 000 strangeu. A teraz už ho fakt musím poraziť. Proste fakt už ho musím predbehnúť. Takže klikám čo najviac. A je to tam. Konečne som porazil toho Evil Bunnyho. Je to tam. A dostal som Evil Bunny lyže. Proste toho Evil Bunnyho lyže som dostal. No a to z tohto videjka bude všetko. Dajte like, odber a čau.